Yeah, aha, yeah. Yeah. Posielame tým, čo rozširujú rap, posielame všetkým a mierime vpred. Potrebujeme uspieť a hlavne papuľami drieť, neísť preč, ale pochopiť tento svet. Posielame tým, čo rozširujú rap, posielame všetkým a mierime vpred. Potrebujeme uspieť a hlavne papuľami drieť, neísť preč, ale pochopiť tento svet. Takže to tak všetko prišlo celé nečakanie, ale najprv musím dať veľké dík mojej vlastnej mame za to, že mi dala tento vzácny život. Odteraz ti sľubujem, budem jeho dobrý pilot, budem ho naplňať, vzdelávať a hlavne dobre stráviť. Budem textovať, nahrávať, takže z toho spadneš na riť. Ďalšie veľké dík posielam môjmu otcovi za tie rady, bez ktorých by som bol celý hotový. Vážne by to bolo ťažké, jak na nohách podkovy. Ty si najväčší banko, ty si typek pohodkový. Veľké dík posielam ľuďom, ktorí ma v tom podporujú. Ty, čo som v tomto rape s rozumom tu rozhodujú. Ďalšie srdečné dík posielam mojim priateľom, aj tebe by ty si pre mňa malým anielom. Ďakujem aj hejterom za to, že ma hejtujú. Ďakujem aj Černochovi, lebo vďaka nemu rapujú. Dík posielame tým, že rozširujú rap, dík posielame všetkým a mierime vpred. Potrebujeme uspieť a hlavne papuľami drieť, neísť späť, ale pochopiť tento svet. Dík posielame tým, čo rozširujú rap, dík posielame všetkým a mierime vpred. Potrebujeme uspieť a hlavne papuľami drieť, neísť späť, ale pochopiť tento svet. Poďakovanie všetkým, ktorí za mnou stoja, ktorí mi pomáhajú, ktorí mi dávajú sílu, jak fyzicky, tak aj